Čaute. Neviem, či by ste to povedali, že sa to niekedy ešte udeje takýto deň, ale tí, čo ma dlhšie sledujete, tak asi viete, že ja už som párkrát mala pokus natáčať na YouTube a vždycky nejak som si to potom rozmyslela, že buď to nie je úplne content, ktorý som chcela robiť, alebo skôr som asi nevedela, že čo chcem točiť. Takže sa rozhodla tomu, že dám ďalšiu šancu. A ja som mu teda písala aj na Instagram, že mi môžete napísať otázky. Ja neviem, či sa mám dívať na seba, alebo do tej kamery. Skúsim do tej kamery. Dala som vám priestor na Instagram, že mi môžete napísať nejaké anonymné otázky alebo témy, ktoré by som mohla rozobrať, ale ja som sa rozhodla, že pretože prišli mi tam fakt blúdy, takže k tomu sa ja nebudem venovať a rozhodla som sa, že kým sa ja budem malovať, ja vám budem dopodrobná vysvetľovať teda čo robím, hej, ako si robím vlastne môj bežný full face make-up, ktorý si robím ale iba vtedy, keď niekde idem. Nie je to také, že ja neviem, keď idem každý druhý deň do gymu, tak tam si dám proste iba korektor, hej, alebo neviem, obočie, pery. Ale to bude taký full face, že keď idem niekde vonku s niekým, hej, a chcem vyzerať fakt, že fresh. Takže momentálne nemám na tvári nič, iba krém. Používam ja takúto Niveu. Je to, ja neviem, obyčajný nejaký Nivea denný krém, hydratačný proste. Začnem s korektorom a používam od Catrice Camouflage a to je asi prvý korektor, ktorý ja používam asi od 14 rokov stále. A ukážem vám, ako si ja zakrývam akné, lebo akože niekedy sa mi spraví pár takýchto pupakov. Nie je to úplne, že stále, kedy si to bolo horšie. A zároveň, ja keď si robím taký full face, tak ja si zakrývam aj kerky, ktoré mám na tvári, pretože sa mi nepačia a dám si ich vylejzrovať. Vždy teda ako začínam, tak dám si ten korektor takto husto práve na tie kerky na tvári a ja ho vždycky nechám akoby zaschnúť pár minút. Čiže mne sa tam vytvorí akoby normálne taká vrstva a potom ešte na to pôjde make-up. Hej, čiže takto si to ja zakrývam a toto môžete robiť aj presne na to akné. Dáš si tam takú vrstvičku a necháš to zaschnúť. Ja si to dávam aj na tie kerky. Nie som úplne spokojná s tým, že som si vôbec dala tie face tats. Mám ich asi rok a pol a reálne po roku ma to omrzelo, pretože ja mám strašne pekný baby face a príde mi, že tie kerky ma tak strašne stvrdujú, také, že robia ma takou tvrdšou, než som, lebo ja som v skutočnosti akože dobrý človek a ja nie som proste nejaký zmrt a hajzel a neviem čo. A ja som si to dávala proste, neviem, asi som chcela byť viacej výnimočná alebo čo. Potom som prišla na to, že nepotrebujem robiť takéto veci, aby som bola výnimočnou, hej. A napríklad tie kerky po celom tele sa mi páčia, ale na tej tvári som to proste už prehodnotila. Ja už som bola niekoľkokrát na lasery a ešte niekoľkokrát pôjdem a oni sú stále dosť výrazné. Vlastne ja si ich nechávam presne tak, ako mám líniu sánky a úplne všetko, čo mám na tvári, tak si to mám teda vylejzrovať a nemôžem sa dočkať, až to zmizne. Vieš, čo mi vadí, že ja som dobrý človek, hej, ja fakt nerobím nikomu nejak zlé na silu, aj keď som proste na verejnosti, ja vystupujem podľa mňa dosť slušne a strašne mi vadia mi predsudky Slovákov, vadí mi to, že proste hneď z prvej ma ľudia odsúdia, aj keď proste nevedia o mne nič. A vadí mi to. Nevadí mi to proste na tých kerkách na tele. Ale už keď to je na tvári, tak Slováci na to strašne nie sú zvyknutí a proste nepáči sa mi to ani na mne a na babách celkovo. Príde mi to také už moc. Ja som to troška prehnala, takže
Teším sa, až to pôjde preč. No, ja vyprávam, aby sa mi zaschol troška ten korektor a už prešlo pár minút, takže ja si teraz zoberiem make-up a ja používam od NYXu. Cez leto používam vždycky tmavšie odtiene ako v zime, hej, tým, že prirodzene si aj opalenejší a tak. A používam teraz od NYXu Blur, ja neviem, či sa ešte vyrábajú, mám to z minulého roka. A je to odtieň 5 Vanilla, takže dám si toľko na húbku a proste si to dám na ksicht. Mne sa ani nepáči môj tvar obočia, ktorý ja mám teda vytetovaný, ale ide mi to tak strašne takto proste. A také hrubé to je v tom konci a mne sa páči, keď je hrubší ten začiatok a ten koniec taký tenší, hej, aj tu si to môžete vidieť, že proste mám to tetovanie strašne, a inak už je vyblednuté, ale ide mi to strašne tak na čelo a nepáči sa mi ten koniec, takže ja si vždycky vlastne dávam make-up alebo aj ten korektor aj tu na tú špičku obočia, pretože sa mi to proste nepáči. Ja vždycky si to tam inak prekreslím a idem si teraz dať vylejzrovať aj to obočie. A potom si ho dám vytetovať znova. Jediné inak teraz, čo mám spravené na tvári, sú myhalnice. Takže s nimi ja nebudem nič robiť, aj keď akože mohla by som si ich dať doplniť. Ale a to inokedy, nemám na to teraz čas tento týždeň vôbec. Akože som rada, že dneska mám taký voľnejší deň, takže ja som bola napríklad na nechtoch. Hej, dala som si takúto klasickú francúzsku. A ja vždycky hovorím, že potrebujem tieto dve prsty krátšie, pretože keď šrobujem piercingy, tak chápeš, proste s tými dlhými nechtami to nejde chytiť, tá malá gulička. Takže ja vždycky hovorím, že potrebujem tieto dve prsty na pravej ruke krátšie. Hej, ale inak celkom som spokojná s tým. Čo poviete? Pekné, že? Teraz si ten make-up zafixujem matným púdrom od NYXu. Takto si to naberiem, opraším a dám si toho fakt asi, že dosť po celom ksichte. Mám ho už takýto rozbitý, on mi vždycky vydrží akože pár mesiacov taký, že v pohode celý. Von sa mi takto rozbije. Vždy. Ale zas teraz presne si pamätám, jak sa mi rozbil. Že som bola na pumpe a som si položila kabelku na kľúčku a normálne mi jebla. A presne tam som si všimla, že sa mi rozjebal celý ten puder. Ale nevadí. To už domíňam a potom si kúpim nový, akože som s týmto že najviac spokojná. Je to, dáme takýto NYX. Keď mám make-up rozpracovaný a zapudrovaný, pôjdem na kontúry a používam ja takúto Catrice paletku. Je to pre mňa nové. Ešte ju iba tak skúšam, ale zatiaľ som s ňou teda není moc spokojná, lebo ono v podstate ten vrchný puder je bronzer a ten spodný je kontúra. Ja si ich vždycky tak miešam, že dám si aj tu. A ukážem vám teda, že jak si robím tak pekné kontúry. Spokojnejšia som teda bola s paletkou od NYXu. Taká veľká, je tam 8 tieňov. Tak s ňou som bola spokojnejšia, takže ak toto domíňam, určite si poviem ešte kúpiť tú NYX. Dám si teda z obidvoch na takýto šteček a začnem ja čelom. Takže si to začnem dávať takto na tie kerky. Teraz ich troška ešte vidieť, že presvitajú mi, ale ja dneska nikde nejdem, takže keby som niekde išla, tak ja by som si tam toho korektoru dala ešte možno 1 alebo 2 vrstvy navyše, ale ja fakt dneska nikde nejdem, takže nejdem to ani hrotiť. No a hej, čelo v pohode. A keď idem na tie líčka, ja si ten štetec takto troška zmačknem. Hej. A začnem tým, že si spravím takto linku. A tú linku potom dohora rozmazávam. Čiže vám vznikne taký pekný jamka, neviem, proste. Hej.
Robím to zás dokola, kým sa mi to dostatočne nepáči, potom jemne, fakt jemne, to pretiahnem aj na líčka, ale ťahám to teda stále viac menej tak dohora. Hej, vidíte tú kontúru? No. Potom trošička tu na bradu si dám, trošku na krk, zase tým, že to chytím, zmačknem a robím si hlavne teda tú sánku. Trošku to potiahnem aj po krku, nech to tak lepšie splynie. No a to isté zase urobím na druhej strane. Inak ja budem veľmi vďačná za spätnú väzbu, lebo fakt akože prvýkrát točím taký make-up tutorial na YouTube a neviem vôbec, či to robím dobre, či proste to, čo vyprávam, dáva zmysel, akože asi hej. A pritom sa akože nedá nejak extra asi do hĺbky rozprávať o nejakých dlhých témach, ale spravila by som rada aj video, kde by som napríklad fakt, že rozprávala o niečom, o nejakej téme. A viete, že ja sa venujem výkladom kariet a dosť akože riešim všetky takéto spirituálne veci, ja neviem, psychológia, no to je všetko prepojené, hej, už raz, keď sa začneš venovať vzťahom, energiám, vzorcom, to je proste, všetko je to prepojené aj s tou spiritualitou a strašne to dokopy dáva zmysel a ja som naučená v podstate o tom rozprávať, ale tým, že ja robím osobné výklady, hej, ja nie som proste typ človeka, že idem s kamarátkou na kávu alebo s kamarátom a budem mu 2 hodiny vyprávať nezaujímavé pičoviny, čo ho proste nezaujímajú. Pretože chcem z neho spraviť lepšieho človeka, ja to mám proste piči, keď idem von, ja chcem baviť a nebudem ti tam vyprávať proste koľko ti ešte nezaujímajú, hej. Aj keď je to v podstate môj vnútorný svet, ale ja už som sa naučila akoby aj možno menej to hrotiť s tou spiritualitou, lebo ja som strašne dlho mala problém s uzemnením, že mne proste väčšina ľudí je, že strašne uzemnených a troška si ulieta, ale ja som to mala, že naopak a mala som akože fakt, že roky problém s tým sa poriadne uzemniť a ukotviť a potom proste s nejakou pomocou sa mi to podarilo a s prácou na sebe a že som akéby znova v takom tom klasickom fyzickom svete a nemusím každý deň riešiť vzorce, všímať si pičoviny a rozmýšľať proste nad všetkým, lebo je to extrémne vyčerpávajúce a ako by ste potom boli úplne niekedy až tak mimo, hej, toho reálneho sveta a pritom vám len proste idú najrôznejšie procesy hlavou a telom a už som si potom začala všímať, že proste takto sa nedá fungovať, takže ja som viackrát akoby sa potom snažila tú spiritualitu nie že odseknúť, lebo to je proste niečo, o čom som presvedčená, o čom viem, že nejak funguje a nedá sa to úplne odstrániť a ani to nechcem, ale niekedy už proste toho na mňa bolo tak strašne veľa, že som tým bola úplne pohltená a až to bolo také, že mimo. Hej, takže aj s týmto treba proste niekedy rátať, že niekedy všetkého veľa škodí. Takže stále sme fyzické bytosti, ale aj duchovné, takže treba v tom mať balans. No a ja ešte posledné, čo urobím, zase si úplne takto zmačknem ten šteček, lebo nebudem to ja robiť s tenkým štecom, keď mám na to jeden, pretože ja mám to piči. Hej, a idem si urobiť troška nos, ale ja si to fakt len tak tomu ukázať. Proste zmačknutý ten štetec a akoby úplne po tých hránach, ja neviem, asi akože nerobím to až tak, že prehnanie, lebo niektoré baby si ten nos robia úplne taký, že proste, čo ti jebe, že to vidno, že ho máš obkreslený. Hej, takže ja si ho len tak akože opticky troška stenším. Hej, vidíte, že
ja keby som si urobila proste iba tieň na tom nosi, ja neviem. A ja nerobím si tiene, keď mám teraz tie lashes, takže ja si dám iba takto na oči trochu ešte z toho bronzeru a korektoru. A idem ja na líčka, na to mám osobitný štetec. Hej, a mám takýto, ja neviem, úplne, toto mám asi 2 roky, alebo koľko. A je to Revolution, nejaký blush. Tam bol aj highlight, tu vedľa bol highlight, ale ten už som odjebala. Takže mám ja už iba takýto blush, taký červenkastý, ale je fakt, že pekný. Nedávam si ho veľa, hej, dám si to proste takto troška. Trošička na tie líčka, trošku na nos. Ono sa to tak pekne keby spojí s tými líčkami, trošička možno na čelo, ale fakt, že jemne. Na oči idem na highlight a potom už pôjdem vlastne iba na obočie a na pery. No, takže highlight ja teraz používam, akože ja si zvyknem dať aj 3 highlighty proste naraz, lebo nemám teda také výrazné. A dávam si vždycky, začínam ja s týmto zase NYX a tu je taký, je strašne taký stlačený, že proste, neviem, taký slabý, nevyhovuje mi moc. Dám si ho do kútika očí, ja to trošička rozblendím. Dám si ho pod obočie, na špičku nosu, tu si robím takú malú ďobku a po dĺžke nad peru. A potom ja si to ťahám takto, ja neviem, od oka, proste na lícne kosti. Takto pekne, krásne. Na druhú stranu zase to isté. A keď mám hotový face, idem ešte na to obočie. Ja používam vždycky, začnem z Brow Fix Shaping Wax, takýto od Catrice. A je to proste vazelina. Takže ja si vždycky, hej, s takýmto, použijem takýto štetec. Na túto kefku si vždycky dám ten wax. A začnem vždycky s jedným obočím, nejdem to dávať naraz na obidve, lebo potrebujem, aby to neuschlo. Takže ja si dám takto trošku, nedávam tam toho úplne veľa. Vždycky, čo ja robím, keď idem už si dávať tieň, tak ja si ten štetec, aby bol že úplne tenký, tak ja si ho vždycky takto zase zmačknem. A ono je to fakt úplne tenké teraz, jak ihla. A s tým si ja vždycky idem robiť predok. To mám zase nejakú paletku nechutnú rozrobenú od NYXu, hej, to je jedno. Úplne otras, hej. Potrebujete proste, to sú asi tie na oči, tak to aj nie je na obočie. A potrebujem takýto svetlý tieň a ten pôjde na ten začiatok. A takýto tmavý ja potom blendím od polky a ten koniec, hej. Takže ukážem vám. Mám ten tenký špic a ja si zoberiem trošku toho svetlého tieňa a začnem na tom začiatku, čiže spravím si najprv takto spodnú linku. Teraz je troška hrubšia, než býva zvyčajne, lebo proste nevidím na to, ty kokos. A ja to potom mierne takto ťahám dohora, keby zarovno s tými chlpkami a berem to už do polovice toho obočia a potom si zoberiem ten tmavší tieň. Mám tam trošička highlightu rozjebaného. A dám si to tu na ten koniec. A potom to už iba spojím, takže takto nejak ja si robím obočie. Vidíte, že ten začiatok je troška hrubší a on ide tak, sa zúžuje proste tu na konci a to je presne tvar obočia, aký mne sa na mne páči, aký sa mi hodí. Ešte možno tá špička by mohla byť viacej dohora, ale to je jedno, zase nie je moc. No, to je jedno, ale takto nejak by som si chcela aj to obočie znova vytetovať. Čiže ono mne reálne to staré, čo mám vytetované, ide až potiaľto, že proste, neviem, pol centimetra ešte hore a mám to zakorektorované, takže to chvála Bohu nevidieť. Takže ho mám aké byť tenšie, než reálne je. Zblízka je to troška vidieť, že to tam je. Robím to isté na druhej strane. Na témy mám dosť vypadané, ako si môžete všimnúť, ale
fakt som nemala čas na to teraz si ich dávať dokopy. A neviem, kedy budem mať, lebo ja mám tak busy tento týždeň, a že neviem reálne, či si nájdem ty kokos hodinku proste na tie myhalnice. Ale možno cez víkend, aby som to mohla stihnúť. Takže pôjdem si ich dať doplniť. Alebo ešte možno zajtra by som to mohla stihnúť. To by bolo super. Takže ja čo robím s očami, jediné čo ja mám teraz na očiach je ten highlighter tu v kutíkoch a dávala som si teda bronze, fakt že mierne na celé to viečko v podstate iba troška, aby to urobilo taký nejaký efekt, ja neviem, krajší. A ja si teda my iba učešiem a ešte vám ukážem to je môj tajný trik, ktorý ja neviem, či niekto bežne robí, ale ja to vždycky robím. Ono kedysi boli také, že doe eyes a bol taký, že trend, také akože srnčie oči a mne sa to strašne páči, pretože ja mám veľké oči, pekné, výrazné a ono, keď si dáte bielú ceruzku, hej, ja mám nejakú úplne hociakú random bielú ceruzku, už je, vidíte, aká dojebaná, ešte si ju zastrúham, tak tajný tip a trik môj je to, že aby ste mali také babikovské oči, ono to urobí úplne taký, že babikovský efekt. Takže ja si vždycky tú bielú ceruzku dám úplne takto dovnútra oka a pozrite na to. Vidíte ten rozdiel? Extrém. Strašne mi to páči, úplne to milujem. Málo kto to robí. A je to strašne dobre podľa mňa. Niekedy, keď to chcem akože prehrotiť, tak ja si to oko ešte troška zväčším tým, že ja si to dám aj akoby takto ešte troška, jak idú myhalnice a spraví to ešte aký väčší efekt babikovský. Takže takto je môj tajný tip a trik, nemáte zač, budete mať veľké babikovské oči. Vidíte to? Proste extrém. Milujem to. No, trošička si to rozblendím, nech to není ty kokot, jak one dve paličky, keby tam mám. Hej, nemáte zač. Môžete mi to lajknúť. Ak chceš používať tento tip a trik, tak mi to lajkni. A pokiaľ nie, tak si bež žebrák. No. A idem ja už iba na pery, takže mám ceruzku, proste random ceruzku pre efekt si ju zastruhám. Zastruhanú, ako tak. A ja si pery robím vždy v podstate inak, ale základ je rovnaký. A to, že začnem tým, že s kontúrkou tmavšou, hej, čiže vždycky nejaká tmavo hnedá, toto je inak ceruzka na oči. To aj nie je nič na pery. Ale, to je jedno. Začnem si robiť kontúry, proste kúkajte, hej, nemôžem ty kokot vyprávať a malovať sa zároveň, takže spravím si srdiečko. Ako prvé. Ťahám to v podstate keby dostratená. Nedávam to úplne do tých kutíkov, hej, čiže viac menej fakt len ten vrch. A mierne to je vyblendované do stredu. No, takže to je vrchná. A spodnú začínam zase od stredu. No. Takže takto nejak vyzerá tá kontúrka. A ja si dám teraz na to lesk. A ja som dostala od Marianky, mojej milovanej, som dostala takýto Dior lesk. A je fakt, že topka. Dostala som to, ja neviem, na narodeniny alebo na Vianoce. A neviem, si dám ty kokot lesk všade proste.
kde má byť. A to je posledný asi krok, čo budem robiť. Takže konečne bude končiť toto video a môžeš ísť ďalej pokračovať v nič nerobení pri nejakom inom videu. Alebo ísť robiť niečo zmysluplné, čo ti dá niečo viacej do života, napríklad si ísť robiť vlastnú kariéru a niečo vytvoriť pre seba prospešné, alebo ísť cvičiť a byť zdravý, alebo sa niekto dobre nájsť. Všetko je prospešné, okrem sedenia na piči. Dobre? Takže toto je finálny výsledok a ja verím, že sa vám video páčilo. Ak chcete, aby som natáčala viac, dajte mi prosím like, napíšte mi nejaký komentár, úprimný, kľudne, budem vďačná a vidíme sa tam pri nejakom ďalšom videu ešte niekedy, ak vás to bude baviť. Ak tam budú v pohode ohlasy a ak teda chcete toho viac, dajte mi vedieť. Ahojte.